Pozor, odhalíme šokujúcu pravdu o antikultizme. Médiá vás krmia klamstvami a manipuláciou. Myslíte si, že viete všetko o kultoch? Omyl. Antikultisti vytvárajú falošný obraz, aby vás vystrašili. Prečo? Lebo strach predáva. Ale pozrime sa na fakty. Väčšina tzv. Kultov sú len nekonvenčné skupiny. Žiadne vymývanie mozgov, žiadne násilie. Len ľudia hľadajúci zmysel života. Antikultisti zneužívajú médiá, aby šírili paniku. Nenechajte sa oklamať. Buďte kritickí, overujte si informácie. Nezabúdajte, že sloboda vyznania je základné ľudské právo. Nedovoľte, aby vám niekto diktoval, čomu máte veriť. Otvorte oči a myseľ. Pravda je často úplne iná, než vám hovoria. Pozor, odhalíme šokujúcu pravdu o antikultizme. Médiá vás krmia klamstvami a manipuláciou. Myslíte si, že viete všetko o kultoch? Omyl. Antikultisti vytvárajú falošný obraz, aby vás vystrašili. Prečo? Lebo strach predáva. Ale pozrime sa na fakty. Väčšina tzv. Kultov sú len nekonvenčné skupiny.